Na západnom Slovensku v obci Chinorany v okrese Partizánske, ležiacej na sútoku riek Nitry a Bebravy v Trenčianskom kraji, sa rozprestiera poľnohospodárske družstvo, ktoré už viac než 50 rokov patrí medzi priekopníkov efektívneho a udržateľného poľnohospodárstva. S rozlohou takmer 3000 hektárov sa radí medzi popredné poľnohospodárske podniky v regióne a takisto s hrdosťou medzi najväčších chovateľov dojníc v krajine. Pod vedením predsedu inžiniera Roberta Šmatláka družstvo pokračuje v trende modernizácie a efektivity, ktoré z neho robia vzor súčasného poľnohospodárstva. Máme rastlinnú výrobu, živočíšnu výrobu a 2 MW bioplynovú stanicu. Momentálne ideme na 1 MW na plný výkon, kde vyrábame 7500 MWh a druhý motor je, že vykrývame požiadavky distribučky. Už od 70. rokov píše Klás so svojimi zberacími rezačkami úspešný príbeh. A na chinoranskom družstve majú už 3. generáciu tejto známej rezačky, ktorá každoročne zvládne spracovať viac ako 15 000 tón siláže, z čoho 8 000 tón smeruje do miestnej bioplynovej stanice. Vďaka tomu je Jaguar 950 nielen kľúčovým nástrojom pre živočíšnu výrobu, ale aj dôležitým článkom v udržateľnom hospodárení, kde energia z bioplynovej stanice pomáha družstvu dosahovať energetickú nezávislosť. Hlavnou našou myšlienkou dnešného vedenia nového je, že aby sme zefektívnili prácu, je kúpa nových strojov. Preto sme aj zakúpili novú rezačku, aby sme zvýšili výkon, lebo chceme udržať týmto výkonom a efektivitou práce výkony, ale aj ekonomiku nášho podniku. Chceme do budúcna naďalej pracovať v živočíšnej výrobe, udržať stavy alebo navýšiť stavy dojníc, ale podržať aj ošípané. Družstvo sa píši vysoko ceneným chovom dobytka, kde nechýbajú kravy šampiónky ocenené na prestížnych súťažiach, naposledy na šampionáte holštajnského plemena na výstave Agrokomplex v Nitre. Na dosiahnutie tejto úrovne kvality je nevyhnutné špičkové krmivo, ktorého efektívnu produkciu zabezpečuje rezačka Klás Jaguar 950. Máme 880 dojníc, potom máme 350 prasníc, výkrmových ošípaných máme cca 2000 až 2500 kusov. Časť svojej produkcie výkrmových ošípaných zabíjame na svojom bitungu, kde vyrábame jatočné polovičky a toto mäso končí tu u lokálnych mesiarov. Družstvo každoročne zbiera až 600 hektárov kukurice, viac ako 180 hektárov čiroku a ďalšie plodiny ako tritikale, raž či lucerna, kde je Klás Jaguar 950 kľúčovým partnerom. Všetky tieto plodiny sú zberané s maximálnou presnosťou v čo najkratšom možnom čase, čo je nevyhnutné vzhľadom na premenlivé počasie. Prečo sme sa rozhodli pre Klás Jaguar 950? Je to dobré skúsenosti z minula práve s touto rezačkou od značky Klás. Keďže sme vyberali do budúcna rezačku, aby sme sa posunuli niekam. A prečo? Pretože dnešné výkyvy počasia, ako vidíme, nás nútia k tomu, aby sme tú úrodu pozbierali v čo najkratšom čase. Tým pádom sme išli do výkonnejšieho stroja. Popri priamom pohone motora k rezaciemu ústrojenstvu a priamému toku materiálu disponuje stroj radom pokročilých funkcií. Medzi jeho kľúčové vlastnosti patrí Dynamic Power, ktorý šetrí až 10% pohonných hmôt, NIR senzor na vyhodnotenie parametrov rezanky v reálnom čase a asistenčné systémy, ako napríklad kombinácia autopilotov CamPilot a GPS Pilot, ako aj automatické plnenie odvozových prostriedkov Autofio. Vďaka zrnovému procesoru Shredlich dochádza k lepšej bakteriálnej fermentácii pri silážovaní a najmä pri trávení v bachore, čo umožňuje denne až o 1 liter vyššiu produkciu mlieka v porovnaní s konvenčnou silážou. Pri výbere rezačky sme dávali na požiadavky živočíšnej výroby, kde sme dostali požiadavky zvyšovať výkon a kvalitu rezanky. Preto sme obstarali v rezačke aj Corncracker Shredlich,
kde pri aj väčšej rezanke vieme zrno spracovať podľa požiadaviek a tým pádom dosahujeme väčšie výkony a väčšiu efektivitu v živočíšnej výrobe, kde sa chceme posunúť vyššie s dojivosťou. A veľkú mieru výberu u nás zohráva aj samotná obsluha, ktorá si mala možnosť vyskúšať stroj a teda rozhodla sa aj obsluha týmto pádom, kde má aj veľký komfort v kabíne. To znamená, že odhlučená kabína, komfortné sedadlo, všetky možné autopiloty. Samotný komfort kabíny prihráva obsluhe v dnešnej dobe, keďže daná obsluha v tom stroji pomerne sedí, dá sa povedať, celý deň. Čo sa týka servisu Agral, tak sme veľmi spokojní za ten čas, odkedy sme teda používali rezačku, a traktor Axion a balíkovač. Môžem vyjadriť úplnú spokojnosť s firmou Agral. Agral.sk poskytuje svojim zákazníkom plnú podporu. Okrem dodania stroja ponúka aj školenie operátorov, čo družstvu umožňuje plynulú prevádzku aj v tých najnáročnejších obdobiach. Vďaka tomu môže družstvo efektívne čeliť výzvam súčasného poľnohospodárstva a udržať vysokú produktivitu.